Tak deti, tuto je. Ahojte deti, ja som animátorka Luna a dnes si spolu niečo namalujeme. Tak ahojte. Dovidenia. No, takže deti, ako prvé si tu zoberieme takto papiere a každý si to dáme takto na svoj stojan. Tak a tu máme palety, každý budete mať jednu paletu a môžete si tam vytlačiť farby, aké budete potrebovať. A čo budeme malovať? Môžete malovať, čo chcete. To je super. Hneď mám nejaký nápad, čo by som mohla namalovať. Super. Tak poďte si zobrať paletu každá. Ja si dám asi pre istotu od každej farby. Tak. Ukáž, ja si zase dám asi žltú a rúžovú. Aha, ja si dám zase červenú. Môžete mi už uhnúť, aj ja chcem. Dobre. No, tak ja si zoberiem taktiež od každej farby, lebo ešte neviem, čo budem malovať. No, teraz si každá zoberiete takúto flaštičku, kde máte aj nejaké štece. Zoberiete si štece a do flaštičky si napustíte vodu, áno? Dobre. A tuto môžete v našom umývadle. Páči sa. Ďakujem. Tak štece si dám asi sem, lebo tu budem. Tak a do tohto si dám vodu. Super. Tak, teraz už môžeš malovať a poďte to spraviť aj vy ostatní. Jasné, už ideme. Len si zoberiem toto. A ja. Tak, deti, môžete malovať. Ja namalujem teba, Lea. Dobré. Ja asi namalujem nejaké more. Ja by som namalovala asi nejakú kvetinu. Tak, ja môžem teda rovno začať s tým mojim morom. Namalujem more, kde zapadá slnko, čiže takto bude možno nejaká obloha. Takto žltá, tuto by mohla byť trochu červená a takto trošku zmiešam dokopy bielu a spravíme takto hladinu vody a tu bude takto slnko. Tak. A možno by som tam mohla pridať nejaký ostrov. Takto tu. Ja by som teda začala malovať tú Leu. Takže Lea má asi takúto tvár. A tu bude mať niekde oči. Ups. Tak, tu bude mať oči. Tu bude mať nos. Tu bude mať ústa. A takto bude mať vlastne vlasy. A tu bude mať krk. Týmea, toto má byť akože Lea. No, ešte som to len začala malovať, vieš, Sára. Toto ešte len robím nejaké proporcie, tak. Máš to úplne škaredé. Vôbec sa to nepodobá na Leu, ale dobré. Ja viem, ešte sa to nemá podobať. Ešte to len malujem. Však dobré. Uvidíš, aké bude moje krásne. Dobré, Sára. No, ja namalujem tú kvetinu. Takže spravím asi takú peknú červenú kvetinu. Takto jej spravím lístky.
Tak. A tu jej dám takto toto a potom ešte stonku. Tak. Všetci už začali malovať a ja stále nič nemám. Vôbec neviem, čo mám namalovať. Lea tam má niečo pekné. To má nejaký západ slnka, alebo čo? Namalujem to isté. Tu má takto žltú, áno. A tu má červenú. Tak toto má tam nejako. Potom tu má slnko. A tuto má takú čiaru a tuto má tiež nejaké čiary. A potom čo ešte potrebujem? On tam má ešte nejaký ostrov. Takže ten spravíme takto. Tak. A ešte spravím tu, čo to je, palmu. No tak to bude úplne krásne. Oveľa krajšie než jej. Tu ešte trošku pridáme tej žltej. Toto by malo byť ešte aj tuto. No tak to je úplne pekné. Tak. Krásne. Teta Luna, ja už to mám. A ja to mám. A ja už to mám. Super, deti, tak mi to môžete ukázať. No tak ja mám takúto kvetinu. Pekné. Akože ona to má úplne škaredé. Vyzerá to, ako keby to nakreslilo proste úplne malé bábätko. Náhodou ja si myslím, že to je celkom dobré. No a ďalej ty? No ja mám takéto niečo. No tak to je tiež veľmi pekné. To je taký západ slnka. Áno, tu je akože more a tuto máme nejaký ostrov a tu je západ slnka. Tak to je krásne. Teraz sa poďte pozrieť na moje. Všetci odpadnete. No, tak to si mala pravdu, že odpadneme. Však to máš úplne hrozné. Počkať, nie je to náhodou moje? O čom to hovoríš? No vyzerá to ako moje, len je to škaredé. Prosím? Moje veci nikdy nie sú škaredé, Lea. No, Lea má pravdu. Vyzerá to, ako keby si to okopírovala, Sára. Ja som nič nekopírovala. To ma samú napadlo. Dobre, deti, a Sára, čo je to teda? No, však tu je ostrov a tu je more a tu akože zapadá slnko. No však to je presne to isté. Sára, ty si to po mne celé zopakovala. Nie, ja som nič neopakovala. Mňa to samú napadlo. To ty si opakovala určite po mne. Ale však ja som bola vzadu, ja som na teba nemohla ani vidieť. Dobre, deti, nehádajte sa, to je v poriadku. Ale ona to celé po mne okopírovala. Vieš čo, to je jedno. Aj tak ja to mám lepšie. Náhodou? Ty to máš len okopírované, to moje je lepšie. Lea, možno by si mohla byť rada, že sa Sára inšpirovala, že sa jej tak veľmi páčil tvoj obrázok. Máš pravdu. No, áno, tak veľmi sa jej páčil tvoj obrázok, že ho potrebovala okopírovať. To len vidíš, aký si mala dobrý nápad. Viete čo, vy ste úplne hrozné, nikto mi tu neverí. Teta, oni mi neveria. Pani animátorka, či čo ste? No, oni mi vôbec neveria. A ja som to celé spravila z mojej vlastnej hlavy. No, dobre. No tak, deti, poďte sa teraz pozrieť na posledný obrázok. Čo máš ty, Zlatko? No, ja som namalovala Leu. A namalovala som tu aj takto žltou taký okraj. No tak to je krásne. Áno, to sa ti veľmi podarilo. To vyzerá úplne ako ja. Wow. Áno, máš to veľmi pekné. Vôbec nemáte pravdu. To moje je oveľa krajšie.
Toto tu však to sa ani nepodobá na Leu. Náhodou veľmi sa to na mňa podobá. Áno, nie je to úplne presné, ale podobá sa to. Vy proste len neviete, čo to je skutočné umenie. Tak by som to asi povedala. Pretože nedokážete oceniť toto moje úplne krásne umelecké dielo. Myslíš to, čo si po mne skopírovala? Prestaň s tým už, dobre? Nič som nekopírovala. Nechaj už, Lea. Vidíš, že je úplne mimo. Tak, dobre, deti. Môžete upratať všetky farby a tieto obrázky si môžete potom zobrať do izby. A zoberiete si ich domov, keď chcete. A teraz pôjdeme ešte robiť inú vec. A čo také? No, budeme vytvárať z hliny. No, super. Nechceš vytvárať z hliny? Však chcem, len... Som úplne nahnevaná, všetci ma tu len vytáčajú. Nikto mi tu neverí. Aha, no dobre. No poďte. Dobre, deti, teraz keď už to máme upratané, tak môžeme začať si modelovať z hliny. Tu máme takéto kruhy. Keď chcete, môžete si to aj tak točiť, keby ste chceli robiť napríklad vázu alebo pohár, ale môžete si kľudne vyrobiť, čo chcete, čo vás len napadne, napríklad nejakú sochu alebo tak. A tu si môžete sadnúť a tu si vyberiete hlinu. No tak to je super. Niečo parádne vyrobím. Aha, wow. To naozaj mám brať takúto špinavú hlinu. No, však s tým sa modeluje a potom to tu dáme zapiecť. No dobre teda. Ja by som asi vymodelovala nejaké zviera. Ja by som chcela robiť tú vázu. Ja asi vymodelujem mačku. Áno, mám rada mačky. A ja ešte vôbec neviem, čo vymodelujem. Tá tvoja stonožka vyzerá dobré. Ešte nie je hotová. Ani moje ešte nie je hotové. Lea, tá tvoja mačka je fakt super. No, už ju mám skoro hotovú. Ja zase nemám žiadny nápad. Asi by som mala tiež spraviť mačku tak ako Lea. Pretože ona to má pekné. Tak. Už to máme hotové. Áno, tak mi ukážete vaše výrobky, dobre? No tak ja mám takúto stonožku. No tak tá je krásna. Sem ju zapečieme, áno? A to za chvíľu bude hotové. Tada! Wow, tak tá sa teda vydarila. Veľmi sa mi páči. Áno, fakt sa ti podarila, Nela. Teraz by sme mohli zapiecť moje. Ja mám takúto vázu. Jasné, dajú sem. Tak, na chvíľu zapečieme. A máme ju. Wow, to je parádne. A to si môžeme nechať? Jasné. Super. Tak teraz zapečieme moju mačku, hej? Áno, ty ju máš krásnu. Tak dáme ju sem. Tada! Wow. Tak a teraz moju mačku. Ty máš tiež mačku, Sára? Ty si zase po mne opakovala. Neopakovala. Mňa ako prvú napadlo spraviť mačku. Dobre, deti, už sa nehádajte. Dám ti to zapiecť, áno? Jasné. Určite to bude krásne. Tak, už to je. No vidíte, je to nádherné. Vyzerá to ako horšia verzia mojej mačky, takže tak. Prestaň urážať moju mačku. Deti, nehádajte sa. Nevadí, že máte obidve mačky, no. Však dobré, moja je tak krajšia. Čo si to povedala?
Nič. Dobre. Tak, deti, môžete sa teraz už vrátiť do svojich izieb, pretože to je už koniec dnešnej aktivity. Super, bolo to fajn. Áno. Môžete si zobrať svoje obrázky. Aha, super, tak ja si zoberiem Leu. A ja si zoberiem moju kvetinu. Ja si zoberiem toto. Tak, deti, poďte, prišla som po vás. Super. Pôjdete naspäť do izby a večer budeme mať spoločnú aktivitu. Pôjdeme von, alebo také niečo, ešte nevieme. Ešte sa musíme dohodnúť s ostatnými. Jasné.